Tí skôr narodení a predovšetkým tí, čo v tomto roku dosiahli 70 a viac rokov, sa stretli v stredisku kultúry na Vajnorskej ulici, kde pre nich zástupcovia mestskej časti Bratislava Nové Mesto pripravili kultúrne podujatie. A je také symbolické, že do obeda boli práve novorodeniatka, čiže vítanie do života. A dnes sme tu mali jubilantov, čiže ľudia, ktorí majú 70+. A je to také príjemné, lebo stretávajú sa tu aj ľudia, ktorí sa dlhé roky nevideli. Vždy tu sa vidia spolužiaci alebo susedia z nejakého času a potom sú tu také nadväzovanie opätovne priateľstiev, kamarátstiev a toto má zmysel. Je dôležité, ak mesto žije ako komunita. Najstaršou ženou bola pani Olga Sadloňová, ktorá tento rok oslávila 94 rokov. Aký je jej recept na dlhovekosť? No, práca a práca. Doma a v záhrade. No. Čiže stále pracujete? No ešte doma áno. Už tak do záhrady nechodím, ale doma ešte stále pracujem. Ako sa vám páčila táto akcia? No, dobre. Príjemne tu bolo. A ste si zaspievali? To nie, ale minule sme mali také, že bolo aj na zaspievanie viacej ako teraz. Lebo už som tu 7-krát ja. Ešte sa vás opýtam, máte určite vnúčikov aj pravnúčikov. Koľko ich je? Vnúčikov nemám. Nemáte? A troch vnúkov mám. Aj ako sa volajú? No, najstarší je Tomáš, Michal a Lukáš. Predčasom som stretol dámu, bývala na Trnavskej ulici, ktorá mala pekných 103 rokov. Keďže nebol v dome výťah, zbehla domu, otvorila mi a celý čas žartovala a hovorila, aká je jej dcéra pomalá a že pomalili už tí križovky. A to bolo neuveriteľné. Pane Štok je príjemný, vitálny, ale myslím, že 98-ročných a aj trošku starších máme v Novom meste viac a verím, že ich bude stále viac, lebo hovorí to o zlepšovaní životnej úrovne a my sme radi, ak ľuďom sa tu žije príjemne a dobre. Úplne najstarším oslávencom bol aj tento rok pán Samuel Eštok. 98. narodenín sa dožil aj vďaka jednoduchému pravidlu. Žiť trošku striedmo, ale ničoho sa celkové nezriekať, ale nepreháňať. A tým je to všetko jednoduché. Viete čo? Tieto nohavice, aj tieto šaty som nosil ešte niekedy, keď som mal ešte túľavé topánky. Vy ste dostali tortu, idete sa s ňou podeliť? Ideme sa podeliť, samozrejme, rozdeliť a panovať už nemôžem, ale deliť môžem. Ako sa vám páčilo dnešné podujatie? Viete, no, ja som si na tieto končiny zvykol. V 1939. to som bol práve po maturite, práve v júni, poslal som si asi na 5 miest do najbližšieho okolia žiadosti o zamestnanie do najbližšieho okolia, ale Lučenec padol, pravda, Rimavská Sobota padla, ja neviem, Košice padli a čo, až potom som notár ma nahovoril, aby som poslal žiadosť na krajinský úrad, že ten potreboval úradníkov, ale to sme už mali vtedy ako, to už bratia Česi boli odišli, pravda, to bolo po tých udalostiach. No a tak napokon sme toho vyriešili, takže no... Ste prišli do Bratislavy. Do Bratislavy. Plná sála strediska kultúry dokazuje, že dlhovekosť nie je v tejto mestskej časti vzácnosť. Sme zvyknutí, že ľudia chodia, že vedia, že máme záujem robiť príjemný program, príjemné posedenie, ale dnes sme to trošku ozvláštnili. A úplný úvod boli mažoratky, takže dievčatka, tých 8-7 rokov z našej základnej školy na Riazanskej a oni tak osvetlili a oživili celé to podujatie, vniesli taký príjemný vietor, keď prišli a keď odišli
A takže myslím, že toto je taký začiatok, ktorý zavedieme ako stabilnú súčasť. Pre televíziu Bratislava, Jaro Kurpel.